Čaute, čaute. Tak toto je dnes posledná atrakcia. Volá sa to Standing Bar. A to preto, lebo kde vidíte všetko tunak biele, čiže 500 metrov predo mnou, 500 metrov napravo, naľavo za mnou, čiže asi 1 kilometr. Všade máte vodu iba po kolená. Takže kto sa chce prechádzať, môže sa tu prechádzať, sadnúť si do vody, zobrať si nejaké pivečko alebo nejaký drink alebo zmrzlinku a tu si môže sedieť, ležať a oddychovať. Pozrite, aká je čistá tá voda. Ani vo vani nemáte takú. Čiže toto je jedna obrovská tunak vaňa. A tam, kde už začína modrá voda, tam už to je hlboké. Vidíte, že tých floating cottage je tu dosť. Na to, že je dneska útorok a Filipínci sa väčšinou zabávajú piatok, sobota, nedeľa, to by ste videli, ako to tu je plné tých cottageov, ale teraz tu je úplne super. Nie je tu veľa ľudí. A krásne, tunak už teplúčká voda. Nádhera, nádhera. Som veľmi šťastný z tohto výletu. Opäť my dreams come true. Všetko sa mi naplňa do poslednej bodky. Ešte sa mi nestalo tu, na čo už som tu tretí týždeň, že by sa mi niečo nesplnilo, čo som mal naplánované. Úplná fantázia. Všetkým odporúčam Filipíny. Je to najkrajšie miesto na zemi. Najkrajšie, jak sa hovorí, raj na zemi. Málo ľudí o tomto vie, lebo väčšinou ľudia chodia do tých destinácií na tie ostrovy, ako je Cebu, Palawan. Tam nájdete kopec bielých turistov. Ale dneska tunak som nevidel ani jedného bieleho. Som tu iba sám. Takže sám a sami Filipínci okolo mňa, ktorí sa smejú, zabávajú. Zozadu už určite počujete aj tú muziku, čiže niektorí si na loď zoberú aj repráky a robia si tam diskotéky. Paalam, inat, Kalatagan, bye bye.